Ahojte priatelia, ja vás zdravím a vítam vás pri novom videu. Znovu som v lese, začínam v takomto brezovom hájiku. No a nebudem vôbec zdržovať, ukážem vám prvý úlovok a je ním takýto krásavec smrekový. Ľahko ide zo zeme, tvrdý ako kameň. Vyzerá to byť nádherný kúsok a ja sa už budem tešiť na ďalšie. Pokračujem v tomto brezovom háji. No a už vidím ďalšie krásne úlovky. Pozrite sa, sú to ďalšie nádherné hríby smrekové. A dokonca ešte som si všimol, že tu na mňa čaká, okrem tejto muchotrávky peknej, lebo tu brať nebudem, sa tu skrýva ešte aj takýto nádherný kozáčik. Takže celkom bohatý začiatok. Momentálne mám za sebou dlhé blúdenie bez úlovku, ale to sa konečne mení. A mám tu pred sebou takýto nádherný hríb smrekový. Ťažko ide von, ale už tam je. Vyzerá parádne, dúfam, že bude aj zdravý. Momentálne mám inak zamierené do bučín, čo skoro budem na svojich obľúbených dubakových miestach, takže som veľmi zvedavý, ako to tam bude vyzerať po niekoľkých dňoch od mojej poslednej návštevy. Práve som sa presunul z takéhoto krásneho smrekového lesa do časti s bukmi, respektíve je to ešte taká zmiešaná časť, sú tam aj nejaké smreky. No a čože ma to tu už nečaká, i hneď po zmene biotopu krásny, nefalšovaný hríb smrekový. Už sa nachádzam v bučine. Tuto máme také miesto, kde sú tiež aj ihličnaté stromy. No a práve tu ma čaká krásny úlovok. Aha, na nich akýže dva krásavci smrekoví. Ale majú teda poriadne vyravé stopky. Bohužiaľ. Uvidím, či aspoň z tých klobúkov niečo bude. Priatelia, z posledných dní si možno pamätáte, že som nachádzal na konci dňa už po ceste domov tie najlepšie úlovky popri lesných cestách. No a teraz síce ešte nie som na ceste domov, ale na lesnej ceste som. No a keď sa pozrieme nad túto cestu, tak pozorné a myslím si, že aj nepozorné oko by si nemohlo nevšimnúť tohto prekrásneho obrovitánskeho hríba smrekového, ktorý vyzerá naozaj fantasticky. Je ešte aj pevný, verím tomu, že nebude ani červivý. Ale okrem neho tu máme ešte aj niečo ďalšie. Ako keby nebolo dosť. Aha. Ďalší a dokonca takáto dvojička hríbov smrekových. Pozrieme si ich. Takto trošku vyžratý od slunákov ten jeden, ale to nebude problém. A dokonca tu už vidím ešte aj ďalšieho krásavca. Takže 4 kúsky, jeden nad cestou, 3 pod cestou. Poďme ďalej. Tak ja vám ukazujem smrekáče pod cestou aj nad cestou a skoro by som si nevšimol tohto krásavca, ktorý je priamo na lesnej ceste, že
očividne tu nikoho nebolo. No a to mi dáva dobré nádeje do ďalšieho hľadania. Vyšiel som nad lesnú cestu, už tak priamo do lesa. No a máme tu ďalší prekrásny jesenný úlovok, nefalšovaný. Tu sa mi trošku odlúpilo zo stopky, ale vyzerá, že je len mäkká. Veľmi červivá by byť nemala. A akurát tu vidím nejakú pleseň. Nie je úplne ideálne. No čo už. No a zase sa nachádzam na lesnej ceste. A tu priamo nad ňou sa nachádza zase takýto pešák. Ale že krásny kúsok. Toto je naozaj nádhera. Tieto jesenné smrekáče, to je radosť pre oči. Niečo sa mi zdá, že sa nám tu schováva. Čože? To asi tak bude. No, muchotrávka asi nie. Prekrásny fešák. Pozrite sa. Naozajský krásavec. Inak dosť zaujímavé, že dneska vlastne dosť veľa takýchto pekných úlovkov je napomedzi bučín a smrekového lesa. Vlastne už tej smrekovej časti. A že práve vlastne tieto pomedzia, kde sa stretávajú dva rôzne biotopy, tak práve tu dneska nachádzam aj takéto krásne úlovky. Povedzte, či nie je nádherný. Tak blúdim ďalej touto bučinou. No a mne sa zdá, že už aj niečo vidím. A dokonca vidím asi dvojmo. Takže pozrime sa, čo máme tu. No a asi vidíte, čo tu máme. Je to takýto smrekový krásavec. Parádny kúsok, dámy a páni. No ale nebude to asi všetko. A tu sa nám skrýva ďalší prekrásny kúsok. Pozrime, že sa na ňo tak toto potešilo. Dvaja smrekoví krásavci z bučín. Tak pod týmto vykoteným stromom sa neskrýva nič iné ako krásny malý smrekáčik. No, je taký všelijaký, čo už. Tak a na druhej strane sa nám skrýva ďalší podarený smrekáč. Tiež bude mať takú tenšiu stopku, ale za to dostatočne dlhočíznu. A toto je pekný kúsok. Bude sa musieť trochu očistiť a bude to pekné spestrenie môjho košíka. Tak, tu pod lesnou cestou, aké už je to časté však, buď pod lesnou cestou, nad lesnou cestou, alebo priamo na lesnej ceste. Teraz je to pod ňou. No a máme tu ďalší hríb smrekový s takou tenkou nôžkou a vyzerá parádne. Tak už sa nám celkom stmieva. Čoskoro sa pomaly začnem zberať smerom k autu. No a tu máme ešte takéhoto smrekového krásavca. Tak po ceste k autu, ako som už vravel,
sa ešte snažím trošku prehľadať tieto bučiny a zdá sa mi, že niečo zavidím. Ale, priatelia, tu sú rovno dva ryby smrekové na kope. Pozrite sa, tu máme jedného krásavca, ten je parádny. A tu máme druhého. To je riadne kusisko. No, ten už nemá úplne ideálnu kvalitu. Takže takýto úlovok. No a idem ďalej. Mám tu jeden z posledných úlovkov, ak nie posledný. Naozaj budem musieť utekať. No ale stojí za to. Toto je parádny smrekač. Výborné. Tak dámy a páni, zdá sa, že ešte sme až tak úplne neskončili. No ale to, čo vám teraz ukážem, pozrite. To je paráda. To je nádhera. To je jedna krása. Aha na nich. To je niečo. Ľudia moji. Absolútne fantastické. Tak toto sa oplatilo ísť sem. Prekrásna trojica. Naozaj úžasné. No, chcel by som odísť, ale ako si sa nedá. A pozrite sa na dôvod, prečo sa nedá. Toto je výstavný hríb smrekový. To je neskutočné, ľudia. Klasika na konci. Tie najlepšie úlovky. Ale tento je neuveriteľný. Parádny kúsok. Ťažký ako kameň. Toto je naozaj radosť. Tak, dámy a páni, toto je naozaj neskutočný záver dnešného dňa. Ja sa neviem dostať z lesa. No ale až tak mi to nevadí. Ale naozaj musím sa ponáhľať. Nemám veľa času. Čoskoro sa stmieva. No a ryby smrekové ma nechcú pustiť domov. No, asi sem každého hubára. Ale prečo sa mi to ešte deje na konci? Pozrite sa. Ďalšie dva kúsky. A ja už fakt utekám. No tak, stále nekončíme. Neviem sa dostať z lesa, dámy a páni. Nedá sa. Ďalšie a ďalšie kúsky. Pozerajte sa. Tu máme takéhoto dlháňa. Takže ďalšie 4 kusy. Neskutočné. Ale ja fakt musím ísť. Priatelia, toto je absolútne šialené. Neskutočné. Nemám slov. Fakt som nečakal dneska, že sa ocitnem v dubakovom raji. Fakt som to nečakal. Ale naozaj ten les je niekedy úplne nevyspytateľný. Najprv sa mi absolútne nedarilo dlhé hodiny. A teraz na konci, keď už sa stmieva a ja potrebujem zmiznúť z lesa čo najskôr. Dobre, tento nevyzerá síce najlepšie, ale teda není aj tak jediný. A že zďaleka nie je jediný. No dobre, toto je nič. A nepočítame. Ale tu máme ďalšieho. Opla. Tu máme ďalšieho. Ten už je celkom fajn. A tento bude najkrajší.
Aha, aký krásavec. Parádny kúsok. Tvrdý ako kameň. Čo k tomu dodať? Asi len toľko, že musím bežať, ale les ma fakt nechce pustiť. Tak ešte tu mám aj úlovok nad cestou. Pozrite, ale aký úlovok. Skoro som ho zakopol, keď som schádzal dole. To je neskutočné, ľudia. Tak na samý záver, aj keď ja sa nedokážem zaručiť, že je to posledný úlovok, lebo ako vidíte, tak nedá sa to predpovedať. Pozrite, modrák. Toho malého to necháme, má tam aj slimáka. Tu je ďalší modrák. Tu je krásavec smrekový, dokonca takáto dvojica. Nádherný ste. A ešte som tu videl, aby nebolo málo, náhodou. Ja som vedel, že sa mám vyšľerať ešte sem. Pozrite sa. Ďalší neskutočný smrekač. No ale tento sa nebude chcieť vzdať. Nechcem zlomiť stopku. Pozrite na ňo. To je niečo, ľudia. Neuveriteľné. Ja nemôžem odísť. Nemám čo dodať. Počkajte. Mám ďalšieho smrekača. Tak toto už naozaj nie je možné. Ďalšie a ďalšie hríby, niečo neskutočné. Tak priatelia, môj výlet za hubami je na konci. Ja musím naozaj bežať. Začína byť ozaj dosť tma. Toto je môj dnešný úlovok. Je to neskutočné. Na začiatku to bola slabota. Niekoľko hodín som poriadne nevedel nájsť, ale potom sa to neuveriteľne rozbehlo. Našiel som tie správne miesta. Ešte vlastne ako som išiel dole, tak som nachádzal jeden dubák za druhým hneď vedľa cesty. Takže posledné 2 hodiny boli totálny masaker. Vidíme sa na budúce, ľudia. Našiel som aj nejaké sosnové na konci. A teda drvivá väčšina sú smrekové, nejaké modráky. Aj na začiatku som našiel nejaké kozáky v brezinách. Ale väčšina môjho úlovku sú ryby smrekové. Dosť veľká časť je z bučín. A niečo je vlastne aj zo smrekového lesa, prípadne z lúky. Niečo som našiel aj v brezinách. Takže vidíme sa na budúce. Toto je môj pohľad do lesa. No a majte sa pekne. Dovidenia.